Ahojte bajkeri! Štiavnické vrchy poskytujú veľké množstvo možností na pešiu a cykloturistiku. My sme sa rozhodli absolvovať veľký hodružský okruh, ktorý má takmer 42 km s prevýšením viac ako 900 metrov. Pre pomerne náročný terén a veľký výškový rozdiel je určený skôr pre zdatnejších bajkerov. Začali sme na sedle Červená studňa nad Banskou Štiavnicou a popod Cukmantel a Hadovu sme sa dostali na lúky s kaplnkou v lokalite Kerlík. Odtiaľ trasa pokračuje s jazdom do Hodruše Hámrov a nasleduje takmer 15 km stúpania na kopanice k rovnomennému Tajchu. V milom pohostinstve sa môžete občerstviť a pokračovať ďalej. Lúkami ponad Štiavnické bane a následne cez jazdovku lyžiarskeho strediska Salamandra lesom naspäť na Červenú studňu. Celú trasu nájdete v popise tohto videa. Náročný okruh s pár miestami, kde sú výhľady na Sitno a Štiavnické vrchy po náročnom teréne s veľkým množstvom zastávok pri technických a historických pamiatkách regiónu. Ak ste milovníkmi banskej histórie, tak je tento celodenný výlet pre vás ako stvorený.